Čaute ľudia, vítam vás na tomto kanále Magnet Building Blocks XK. Dneska si zahráme 99 in the Forest. Mi to napísala taká fanúšička na komentár, takže skúsime si to zahrať. Ja som to už hral na mojom starom účte, no ja ho využívam stále. Tento účet využívam na natočenie videí, takže tak. Takže viem, čo sa tu tak robí. Tak, ohník urobíme. Tak, ešte si rozšírime trošku. A keď ste tu na kanále noví, nezabudnite dať like a odber. A keby sa vám takáto séria páčila, tak napíšte komentár a ja dám druhý diel. Takže tak. Ja sa vám ozvem, keď budem mať dobré veci. Pozrite ľudia, som tu našiel takú veľkú budovu, no to bolo blízko. Ja nemôžem, škoda. A tu je čo? Jaj, už je noc. Ale prvý deň neútočí jeleň, takže v pohode. Že môžem tu dať čo nájsť. Hej, vlk. Tu je dačo. Je tu toto. Tak. Baterka, tak to si zoberiem. A tu bude ešte dačo. Tak keď tu ani nič není, hej? Šup, no. Nechcem ho. Dajte mi nejaké rady, hej, lebo ja som to dlho nezapol. Tak mi dajte nejaké, prosím, rady. Wow, tu sú aj dve, toto je wow. Keby ste chceli, tak zahrajem s mojou sestrou. Keby ste chceli. Napíšte, áno, chcem si zahrať. Chcem, aby si hral so svojou sestrou a to napíšte a ja si s ňou zahrajem. Tu teraz tiež hraje so mnou 99. No nehrá so mnou, ona hraje, hej. Petr. To jaké myslíte? No. OK, čo mi tu píše, nemôžem trápiť. I aj lepšia sekera. Dobre. Tak potom pôjdem na dieťa. Ešte pozriem sa. Opa, som zaseknul. Dobre. Lepší sáčok, to ja už nemusím, ako to bolo chodníkový. Tu. Oj, už mi tu oheň dochádza. Dobre, idem na to dieťa. Tak. Opa, dobre, jeden dole. No tu typka, čo vám dáva veci a také kožu a také, ja ho ani nekupujem. Ja od neho nežetkujem, ja si to získavam sám. Pre mňa je to také lepšie. Tak, asi posledný. Hej. Hej. No. Dobre. Kľúčik. Tu otvoríme, ideme na dieťa. No čo hraje, ja sa bojím. Tak. Idem hore.
pozbieram. Tak, šupi. Asi som... Aha, neviem. Tak. Okej, ešte tuto je. Kde to je? Tuto je. Tak, idem na 5. Musím sa rýchlo nájsť, lebo umieram od hladu. Tak, upečeme. Najedený som ešte. Dobre. Si to nakopem pár dreva. Nevadí, ja sa aj tak nakopem. No. A napíšte mi nejaké rady. Hej. Za čo? Napíšte mi len rady, hej. Tak rýchlo 6 minút ubehlo. Vidíte to, tak rýchlo ubehlo. Musím posel urobiť. Viete, keď to hrám takedy z malú cestu, tak som toľko uhlia, že... Veľa. Tak ešte 5 dreva. No, 4. Šup. Ja sa vám ozvem, keď budem trošku vylepšený. Ticho. Pozerajte ľudia, teraz som tu len niekoľko ďaleko a pozerajte. Červená čestka. Dragon čestka, či jak sa to volá. Vieme, čo to je. Je aj armor. No to je dobre. Tak sa vám ozvem. Tak ľudia, teraz som si tu tak trošku vylepšil. Hej, tu som našiel takéto. Dve bandáže. Tu dieťa mám. Teraz musím ešte posteľ. Tak idem nakopať si drevo. Teraz budem kúpať len dreva. Na ďalší deň nebudem preskúmať, len nakopem si drevo. Takže zajaca som nechťel. Tak. Pozbierame. Čo je? Jaj, meteority padajú. Meteority. Tak. Na mape. Jo, ešte sa nájsť. Je to tu? Hej, je to asi vidno, neviem. Tak, nakopem si tu. Dobre. Tu máme. No, zaútočia, dobre. Tak ja idem radšej preskúmavať, nechcem tu radšej umrieť. Uvidím, koľko dní prežijem, hej. Tu je čo? Tam nič není. Je tu taký čo? A fuj. Dobre. Tak. Sú už tu veľkí. Alfa volci. Tak. Tak sa pozriem ešte. Benzín.
Dobrý deň. Dobrý deň. Nebola to človek. Ja utekám. Nie, pomoc. Nie, zabij ho. Tu taký naspidovaný. No nemám, no musím ich zabiť. Bandáž. No, ja vidím aj tak. No, hebni. Kurá. Prežil som. Môžem tam vysnúť? Yes, môžem. Tak som sa zľakol. Tu som už bol. Tak. Tu. Je to ten veľký. Nevidíš ma, ty ma nevidíš. Je klietka. Dobre, už zautočia. Dobre, tak ja budem končiť už. Keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Uvidíme sa v ďalšom dieli. Čaute!